Ahojte, takže dnes sa hlásim s ďalšou témou v poradí a to sú ciele a životný štýl. Podľa mňa je veľmi dôležité, aby ste si na začiatok určili ciele, aby ste si ten cieľ napísali na papier, kľudne, napríklad ide leto, za pár mesiacov bude leto a chcete ísť na dovolenku, čo ja viem, napríklad v júli chcete ísť do Chorvátska a chcete dovtedy troška schudnúť. Tak si napíšte na ten papier, chcem schudnúť na dovolenku Chorvátsko júl 2016. Dajte si to na chladničku a takto budete mať stále pred očami. Uvedomte si ale jednu vec. Ak máte väčšiu nadváhu, tak treba si dať viac času, aby ste dosiahli ten svoj cieľ. Treba si dať práve preto reálny cieľ a keď si napríklad dáte cieľ, že schudnete 2-3 kg za mesiac, tak je to úplne super. Zo začiatku to pôjde rýchlejšie, keďže človek čím viac tuku má, čím viac človek má z čoho schudnúť, tak to pôjde rýchlejšie a až potom to počase prestane. Takže dajte si reálny cieľ, ktorý si myslíte, že dokážete dosiahnuť a napríklad aj keď si dáte taký menší cieľ a podarí sa vám schudnúť viac, bude to lepšie, lebo nečakali ste, že toľko schudnete, takže to až tak aj poteší. Taktiež neporovnajte sa napríklad s bikinárkami alebo fitness modelkami, keďže veľakrát sú za tým roky driny v tom lepšom prípade a v tom horšom prípade sú za tým aj nejaké podporné látky, o ktorom sa síce na Slovensku veľa nehovorí, ale vo svete je to už absolútne bežná vec a sa o tom hovorí viac. Taktiež veľa fotiek je upravených vo Photoshope a veľakrát je to aj hra so svetlom. Takže cieľ určite reálny, napísať za papier, vycapiť na chladničku, aby ste to mali stále pred očami. Taktiež si uvedomte, že Rím nebol postavený za deň a vy ste tie kilá nenabrali za noc, takže potrvá to dlhšie to shodiť, ale ono to pôjde, ono sa to dá a práve preto je podľa mňa veľmi dôležité aj, aby ste zmenili životný štýl. Je normálne, že ľudia začnú chudnúť, zaplatia si jedálničky, ale jedálničky neznamená zmena životného štýlu. Jedálniček je kus papiera a v lepšom prípade je vytvorený kompletne na mieru, lenže nastáva problém a s tým som sa stretla pri pár známych, ktorí nasledujú takéto jedálničky na mieru, platia za to veľké peniaze, ale problém nastáva vtedy, keď napríklad nastanú Vianoce alebo idú na dovolenku niekde na pár týždňov a oni sa proste nevedia ako stravovať a veľmi rýchlo skočia späť do starej rutiny. Vlastne nevedia si vybrať medzi jedlom, keďže sú naučení sa stravovať len podľa toho papiera, takže pre nich neexistuje nič také, že použiť svoj rozum a vybrať si niečo, čo by bolo pre nich dobré. Oni vedia len nasledovať ten papier a práve preto je veľmi dôležité kompletne zmeniť ten životný štýl a zmeniť to, pozerať sa na to z hľadiska, že keď chcete naozaj tú trvalú zmenu, tak to bude dlhodobé. Ale naozaj sa musíte zaťať. Veľa ľudí sa ma pýta, že akože tentokrát sa mi podarilo schudnúť a v čom vidím ten rozdiel, že prečo som bola úspešná. Bola to zmena životného štýlu, naozaj to bola zmena životného štýlu. Ja som bola veľmi zaťatá a chcela som to. A uvedomila som si aj to, že nemôžem sa stravovať tak ako predtým, čo znamenalo, možno som 4-5 dní jedla dobre, ale v piatok potom nastal víkend. S tým prišlo pár pohárov vína, nejaká tá pizza alebo iný fast food. Zmena životného štýlu je tam ešte jedna vec.
naučte sa nerozdielovať jedlá medzi dobré a zlé. Veľakrát v médiách sa hovorí, toto je zlé pre nás, toto je dobré pre nás, toto je lepšie pre nás. Je to veľakrát reklama. Neexistujú ani dobré, ani zlé potraviny alebo jedlá. Existujú len menej nutrične vyvážené jedlá a viac nutrične vyvážené jedlá. Zoberte si, že napríklad niekto vám povie, že vaša obľúbená čokoláda je strašne zlá pre vás a že si ju v živote nemôžete dať. Váš mozog sa zlakne a povie si, niečo zakázané, to by som si dal. To by som si tak z chuti pochrumkal a bude to stále vás tak troška lákať, až pokým naozaj tú pevnú vôľu nestratíte a si tú čokoládu dáte. Keď sa na to pozriete z druhého hľadiska, že si poviete, že tá čokoláda nie je až taká zlá, ale momentálne mi tam nesadne, tak si ju nedáte. A taktiež sa treba naučiť to, že všetko sa dá jesť. A všetko sa dá jesť, ale s mierou. Napríklad, ja som sa naučila po tých rokoch, že veľakrát nemôžem zjesť celú tabuľku čokolády, čo ani nezjem, ale úplne mi stačí momentálne kúsok, 2. Je to úplne normálne. Taktiež na Slovensku je tiež rozšírené, aké sú sacharidy zlé a tuky sú vynichajúce. Nastala tá éra, keďže pred pár rokmi to bolo úplne naopak, karta sa obrátila. Sacharidy sú zrazu zlé a tuky sú vynikajúce, ale je veľmi dôležité pre náš život, sú veľmi dôležité aj tuky, aj sacharidy a taktiež aj bielkoviny. V skratke vám vysvetlím, tuky sa starajú o naše hormóny. Keď vylúčite tuky, tak môžete stratiť menštruáciu, môžu nastať hormonálne neplechy. Sacharidy nám dodávajú energiu a každý, kto sa snažil ísť z nulky na sacharidoch, a tým myslím ani žiadna zelenina, keďže zelenina má taktiež sacharidy, takže kto sa snažil ísť z nulky alebo nízko sacharidovú dietu, tak pozná tie fantastické výkyvy nálad, ktoré nastávajú, bola som tam, taktiež môže nastať aj porucha spánku, takže sacharidy nám dodávajú energiu a bielkoviny sa nám starajú o svaly. Všetky tieto 3 živiny potrebujeme a taktiež je veľmi dôležité, aby ste prijali dostatok vlákniny. Takže pozrite sa na to ako na niečo, na takú dlhodobú zmenu a pozrite sa na to taktiež ako na investíciu, ktorú vložíte do seba, keďže máte len jedno zdravie. A veľakrát sa skloňuje v dnešnej dobe zdravé jedlá, zdravé potraviny, ale problém je aj ten, že taktiež tieto zdravé jedlá majú kalórie. A áno, je super, že sú nutrične viac vyváženejšie, dáte si kus, super, ale neznamená to, že si môžete dať z toho, čo ja viem, napríklad celý plech domácky vyrobeného flapjacku alebo niečoho takého. Takže sa na to treba pozerať aj z toho hľadiska. Veľa potravín, napríklad aj fast foodov, sa dá pripraviť aj doma, ako napríklad hamburger napríklad s hranolkami. Kľudne si môžete doma urobiť svoju lepšiu verziu a urobíte tým aj niečo pre seba. Veľa ľudí, keď dosiahne ten určitý cieľ, prepáčte, že sa vraciam k cieľu, ale ma niečo napadlo, veľa ľudí, keď dosiahne určitý cieľ alebo sa priblíži k nemu, tak sa odmení jedlom. Podľa mňa je to úplná blbosť a ja som názoru, že my nie sme zvieratá a nie sme psi, aby sme sa odmeňovali jedlom, keďže môže nastať, že vy si dáte niečo a ešte nemáte tú pevnú vôľu tak vypestovanú, aby ste vedeli, kedy zastať a proste budete jesť nekontrolovane a oľutujete, že ste si to nakoniec dali. A môže sa stať aj to, že keď napríklad to boli len tie prvé začiatočné kilá, tak to veľmi rýchlo aj naberiete späť. Taktiež, myslím si, že minul som počúvala jeden podcast a tam bolo, že na vytvorenie rutiny treba, myslím si, že to bolo 28 dní. Tým myslím, že ak deň po dní budete niečo opakovať, keď si napríklad si poviete, že budete každý deň jesť bielkoviny na raňajky, na obed a na večeru a keď 28 dní za sebou budete každý deň toto praktizovať, tak sa z toho stane taká rutina. Čiže vy si na to zvyknete a nebudete to brať ako niečo, čo robiť musíte, ale ako niečo, čo patrí k vášmu
životu a k tomu životnému štýlu. Tiež ja to mám tak, veľa ľudí sa ma pýta, či nie je otravné stále vážiť jedlo, ale ono to už ide od ruky. Už to nie je niečo, čo robiť musím, ale je to niečo, čo ma baví. A takisto, síce zo začiatku som nechcela chodiť do tej posilovne, keďže som hovorila, že nechcem vyzerať ako chlap. Momentálne, a bolo to z mojej strany ako nútene som tam šla. Potom som prišla na to, že to formuje moje telo a som sa do toho zamilovala. Už to nie je niečo, čo robiť musím, ale je to niečo, čo ku mne patrí. A práve preto, aj keď som na dovolenke, veľakrát ja oddychovať neviem, keďže už sa to stalo takou bežnou rutinou môjho života, že to už ide od ruky. Takže sadnite si, zamyslite sa, napíšte si ciele, okolo toho vášho, ako váš život funguje, sa zamyslite nad tým, čo môžete začať robiť, aký pohyb môžete pridať. Ak sa nedostanete do posilky, tak stačí začať chodiť úplne von na dlhšie prechádzky a tak, alebo cvičiť doma. K dnešnej téme by to asi bolo všetko, ciele a životný štýl, a najbližšie to bude asi už konečne kalorický deficit a chudnutie, len troška mi to trvá, lebo nechcem veľmi uvádzať príklady k tej téme, ale bude. Takže dúfam, že budete mať pekný deň a video sa vám páčilo a motivuje vás to k tomu, aby ste si sadli, tak vás to nakopne, napíšete si, čo by ste chceli, koľko by ste chceli schudnúť a tie ciele budú reálne. Takže prajem vám krásny deň. Ahojte!